Fix Nutrition. Peťovi, nerad by som to tak rozoberal až do detailu, ale on, ako prišiel ku mne, to bolo nič. To bolo chlapec obyčajný, ale videl som potenciál, že tam existuje. Začal som sa mu veľmi venovať a on aj veľmi často ku mne chodil a veľmi sme všetko analyzovali, aj sa zlepšil, absolútne sa zlepšoval a na niektorých súťažiach pred niekoľkými rokmi bol vo vynikajúcej forme, čo aj ty o tom vieš, ale postupom času mám pocit taký, to by nemuselo byť povedané, mal by mať väčší drive a ak chce presadiť sa na svetovej úrovni, tak musí trénovať tak, ako si to predstavujem ja. Ja som dosť taký totálny tréner, ja vyžadujem aj od žien, aj od každého jedného, ktorého mám, aby boli najlepšie pripravení aj do budúcnosti, aj momentálne. Takisto napríklad, keď viem, že Laco Kindernaj nie je pretekár, ktorý ohúri svojou eleganciou a estetickosťou, tak zasa musí dokázať, že sa vie pripraviť vysekaný, musí mať taký relief, že sa môže on podoprieť. Takže asi takto by som to. No. Kedy ste boli naposledy na majstrovstvách Slovenska? Prezrate mi. Na majstrovstvách Slovenska som bol pred troma rokmi, potom so synom, potom mi zomrel syn, tak trošku mi to tak upadlo, ale nie ja, ale no, lebo celý oddiel, ako existuje tých 45 rokov, tak nedostal žiadnu finančnú injekciu od asociácie. Ani cent. Ja som si, chvála Bohu, vždy dokázal zohnať sponzorov. Aj teraz je Peťo s Marianom Čambalom sú v Tajsku. Čiže musí byť sponzor, ktorý to zaplatí. A ten sponzor mi musí dôverovať, že ten Peťo niečo dokáže. Lenže musí dokázať aj to, že to chcem ja a chcem to tou správnou cestou. To je jedna z vecí. No vtedy a na posledných majstrovstvách som mal majstra republiky, veľmi dobrého pretekára, volá sa Mlinček. Ten bol majster republiky. Vyhral, on bol len pekný, bol nie dobrý. Hovoril som aj reprezentačnému trénerovi z tohoto, no, chytro. Litovský Mikuláš? Hej, no. Ľubovečko? Ľubovi, ktorý chodil ku mne sa učiť, chodil ku mne mi pomáhať ako reprezentačnému trénerovi, keď som robil ešte s Robom, tak som hovoril, že on nemôže byť žiadny reprezentant až za 3, za 4 roky. To je bol chlapec taký, ktorý bol ako Jarko Horvá, ten začínal se mnou. Že to bolo nič nenápadný. My keď sme boli na Sibíri s Jarkom, sa mi zdá, bol 7. A toto bol ten istý prípad. To potrebovala čas a kľud. Urobili, čo urobili. Urobili z neho to, že na majstrovstvách republiky sa ma pýta ten chlape, či má tam ísť. A hovorím, nechoď, nestojíš za nič. Ale išiel, neviem, čo si myslel, čo čakal od reprezentácie. Bol totálne z formy. Mm-hmm. Prestalo ho to zaujímať. Skončil 7. Ešte sa mu reprezentačný trenér vysmial, ako vyzerá. Takže si predstavujem prácu trénerov reprezentácie trošku inak, ako sa to robí. Nie sa vysmiať pretekárovi, ale treba mu pomôcť a treba rešpektovať aj jeho osobného trénera, ktorý povie, že to trvá 3 roky alebo 5 rokov, že z toho nič nebude. A nie potom. A teraz mi skončil. Mám pretekára, ktorý by som dokázal ho pripraviť ja. Aj na Európe by nám zobral medailu, ale nemám záujem, lebo čo sa stane s takým človekom, ktorého viem, že by chytil medailu do 60 kg a za chvíľu by čo z neho bolo. Čiže by som bol veľmi rád, ja vidím len jedno východisko. Ja vidím jedno východisko, ak to zaujíma ťa. Že vynikajúci trenér, je to dobrý človek, by bol Marian Čambal. Ten má dobrý prístup k ľuďom.
poznám Meškovcov, poznám, lebo za mňa pretekali. Bol som s Meškom, keď bol šiestý na pretekoch na Európe. Ja by som sa chcel vrátiť k tomu Peťovi Kováčovi. Pokiaľ viem, on sa pripravuje na Muzulmani Classic 4. V rámci Muzulmani Classic 4 bude aj súťaž Medzinárodné majstrovstvá Slovenska. No. Čo myslíte? Ako by tam mohlo obstať? Druhá otázka súvisí s tým, že či dostane priestor podľa vás už teraz v reprezentácii Slovenska? Ja si myslím, že priestor by 100% mal získať z toho titulu, že mal by byť dobre pripravený. V prvom rade musí dokázať, že je dobre pripravený. A naša reprezentácia toho času už nie je taká silná, ako bola. Už ten vek tých ľudí nezastaví nikto. A treba začať pracovať s mladými ľuďmi a treba trénovať, treba tvrdo na sebe pracovať. A myslím si, že Peter, teraz po tom, čo sa my zhovárame, vy sa určite slovo budete zhovárať, povieš mu, čo si odo mňa počul. Peter sa nad tým zamyslí a pritvrdí muziku. To je môj názor. Viete čo, ja s ním nebudem rozprávať, ale ja rovno vyložím na našu webovú stránku rozhovor s vami. A to, že si nevšimli, to ešte k tomu by som mal, že keby bol tam Čapla na to nezabudne, alebo Peter Uriček, keby neboli zabudli, lebo my sme skoro rovnako starí. Ale keď už toľko rokov som tam robil, tak mali si to. A pritom ja s Ľudom Majorom som prežil, čo spolu sme boli v Koreji, spolu sme sedávali. No, takže ja mám na tú kulturistiku aj na funkcionárov dobré spomienky. Ale teraz nemám to až tak celkom jasne v hlave, či mám dôverovať tomu vedeniu, ako to teraz ide. Laco Meško je dobrý chlapec, to je typický úradníček, ale neviem, kto bude robiť trenera reprezentácie a podľa toho do budúcnosti by som pripravoval aj chlapcov. To je taký môj názor. Pán Pavlík, ja si myslím, že dôverovať môžete. To, že na vás zabudli, ja som si takisto na vás spomenul len na základe informácie. Ja úplne no veď jasne, nesledujem, ale veď nezabudli, ja som dostal 200 telefonátov a 200 SMS-iek, lebo dala to dcera na stránku, že mám narodeniny, ale tu nejde o to, tu čo je celkom o inom. My sme tí ľudia, ktorí tam boli, oni už tiež dožívajú, už je ten zenit tej výkonnosti za nami, ale ja necítim zenit výkonnosti, čo sa týka mojich schopností ako trenér, som vedomý si toho, že ešte dokážem pomôcť tomuto národnému športu. Jasne, rozumiem. Chcel som len povedať to, že budúci rok Slovensko alebo Československo alebo Československá kulturistika oslavuje 50. výročie. No veď to práve. Nepochybujem, že vy budete medzi pozvanými a vlastne uvidíme sa v Žiline. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Držím prstne, nech sa pozdravujem ťa, hodne zdravia a keď budeš mať cestu, nech sa páči prísť k nám, veď to povie, že so mnou je sranda, není to také vážne. Vieš? Určite sa zastavím. Ďakujem. Pozdravujem. Pekne, dobrú noc. Dobrú noc.